Ja som skúšal veci a proste som testoval veci sám, no. Niekde proste nemá domáci robiť, tak to ešte na balkón napajčiť. Presne tak. Ma nezavolá, ako bývam 3 dôky od neho. Áno, áno. A ty sa nemohol dovolať, tak si to čuval. Nevedel som vytočiť to číslo, tak som si natočil. Ne, ja som skúšal, lebo jeden čas sme boli na jednom mieste, kde to rástlo a sme si nazbierali... Dáme to bol Durman, jedna to. Nebol to Durman, a bol tam aj Durman medzi tým. A držal sa kamionista. No vidíte, chcete pokapať. Však to je Durman, vy kokot. Keď chcete fetovať, chodte niečo iného. Áno, presne, na to láčka. A tak ale to bol nejaký Španiel a to bol sex, tak to dohodíte. To bol záhorák. No a proste tam si natrhali voláča a ja som to skúšal, či to vážne funguje a tak. Čiže ty jediný človek, o ktorom viem na 100%, že odflašoval, ale viem, jak to bolo. To môže len tak živé nepúšať. Ako? To môže len tak živé nepúšať. Ne, nemôže, ale... Ja som to vyskúšal. Ale normálne, že odflašoval. Aha, som odflašoval. Však to nebol prvý To je čas pojebaný. To už je hovorilo, že on keď raz tak hulil, že veľmi hulil, tak na Bajkalskej je taká trávnatá plocha, že máš cestu, trávu a cestu. A že on išiel a proste ďaleko videl nejaký billboard. A stále bol ďaleko, kráčal, bol do toho spadol. To už bol pojebané vzdialenosti, ako to bol takto tiaľko. Veškero vníma. Dúfam, že chlapec nemá varianty, keď mám varianty. Je varianty, keď to máte spúšťať, tak široké nohavice a som preskakoval tú pičovinu na výknete. Tam bol, že? Taký spústik, vieš, že chytíš sa doma, a venčil. Zajebal sa mi do jaspolku a iba, že jebno predu na papulu, ty kokos, som sa tam natiahol, ty kokos, to je pešej zóny. To bol, no. Môj človek bol 10 metrov, to bol na ostrove. Ostrove? No, na ozere. Vy máte si ostrov na ozero? A tam nakoniec bola zime, keď bol ľad a Barek úplne do frky a tam sme ulili na tom ostrove a proste pamätám, že... Ja som tak skvelý, jak sme ulili a ja že ja už nechcem. Ale že to trošku, že to dokončíš dobre, tak som dal úplne taký najväčší šúk. A takto sa mi všetko roztočilo a naraz iba som videl proste oblaky. A samého seba z vrchu? A to vážne? Samého seba som nevidel. Normálne táto auto mi stala, videl som Lichnerovú ulicu v centri. Všetci ľudia nechodili normálne, že chodili, ale chodili a takým spôsobom, že... A ja som tomu nerozumel. A všetci chodili rovnako. Potom sa mi zjavili oblaky, schody proste v oblakoch a všetci ľudia po tých schodoch. Ale to je že nechutné inak. No je to halus. A proste zobudil som sa na tom, že dva debili sa mi smejú takto. Ja som to držal nejakého fanára a ležal som v snehu a pozerám, že jak dlho som spal. A že by si odplešoval, že ja som musel najmenej 2 dní spať. A odcítol som sa, potreboval som na ostrove, že jak som sa sem dostal a tak proste. A ti ukázali Wasserbunk. Nechápal som to. Ne, som mal fajt. Ale nechápal som to úplne, že, lebo som mal pocit, že ja som bol doma, že ja som sa sem dostal a také. Keď on došiel, keď sme kúpili ten strašne veľký pýtal, to ide sme mohli Nenuli. Ty si sa vtedy na mňa smial, jak som gresal na lavičke a smial som sa a tebe som dojíš. Ty si sa smial, jak on grcal a on sa na tebe smial? No. Ty si pamätáš, keď som urobil tu výťa všetky skúšky, zobral som to myterone, slivovice. Počuj, on iba došiel som za ním a Dano urobí sa všetky skúšky, ideme piť. Ja mám zajtra písomku, ja nemôžem, tak poď na jedno pivo, 7 hodín bolo večer, že na jedno pivo ide. Ty si tam bol tiež s nami, že? Na školáku. Vypili sme liter slivovice, teda, no, väčšinu som ja vypil. Lukáš išiel domov a Dano iba ma nesol tak, akože len tak okolo krku. A že počkaj, tak som grecal na Kolárovej, grecal som oné na námestí na lavičke. A ja proste, odjebaný, tak som dole, spím. A Dano, že už poď domov, ne?
počkaj. Že 5 minút mi daj. Tak budí ma za 10 minút, že poď už, aj, roh 90 stupňov, aká je sila? No, ty kokos, to bolo sila. Takéto otázky on ma to nesol domov. To si pamätám, že odomýkal dvere, ale že až do bytu. Akože potom si doma spali, to bolo zo vtedy na štvrtok. Ale ja som došiel do izby a pamätám si, že padli mi hodinky, zdvihol som hodinky a dal mám taký dojebaný remenok. A bolo asi 4 niečo, proste na 4:30 ťahalo. A že chudák Danco, keď on išiel o 7 na jedno pivo a že o 4:30 ma donesol domov. A on mi zajebe, že on ma donesol domov okolo polnoci alebo pred polnocou. No. Ale ja nechápem, že som robil tie 4 hodiny v tej izbe. Nebolo to. Podľa mňa si riešil tie príklady. Ale ja to By mu to nedalo spať, že? Ja si pamätám, jak si obešal nové biele tenisky. Ja ľúbim tenisky. Potom, jak si ležal, no tak to si bol. Typu na zem. A mravce. Došiel chrobák, to má veľký chrobák došiel. Počúvaj toto. Došiel k tomu náplutému. Ja neviem, či to chcem počuť. Počúvaj. Náplutému, napil sa a zomrel. Tak? To normálne zomrel. Ty vraj. No, ale to bolo širo. Jak to by som zobral? Otočil to na kabát. A ty druhý sa volá jak? Vrátim a čo to? Bože. Neviem. Áno, Dávam povedať, že nechaj prosím, lebo si asi kvartén. čo to hodná? Vy ma ráno musíte zabiť. Dám si nejaké one. A máte one koník jepový. No, ja že keď ti to poviem, že musíte zabiť. No vaša reštaurácia. Sa tam budú ďalšie Máte koník jepový. No vy kokos, ona je suchý spol. A zabudneš na všetko. Dobre bude. Bude ako nebolo. Bude ako... Čo to je Jojoova hláška? Bude ako nebolo. Kuku, zober si partnera, daj to, to čas. Ale už ma nechaj. Lebo budem to robiť, ja ty kokos, ja to neviem, robiť aj stretním tak dobre ako ty a bude to krásne. Rob to ty a bude to krásne a bude... Hej, ale keď domov Môže, máme sa ti poslať, koľko sa dáme pokylečku. Neuďme ho, do pičovine. Čo robí? Tak to dám čapicom. Že wej. Čo je to na ekové mikine? Čo to má mali za to na sebe? Tak kto ti dá penály? Mali. A ešte vládová Saša. A Malik mi dal aj kartičku na kávu. Počúvajte, Jožo. A cigaret si to hodí? Ne, toto ne. Počúvaj, že bývajú sami, že chlap a žena a nevychádzajú im keši, vieš, na konci mesiaca, tak žena, že proste, proste nevychádza nám to, že chceme spolu byť, že ide šlapať. Tak celú noc je na štrichu a donese 5 kg, donese 5 kg, 1 korunáčku. A chlap ty kokos iba pozerá, a to si to čuje do piče, ale ešte bola som zahrabať, však kôň nám to nezrel, že proste, že kôň nám aj mohli spolu byť. Až do ti dal tú 1 korunáčku. Skoro každý. Super, takéto skupy nie sú štipné. My možno pre teba to je zo života, ja neviem. Ale to bolo... Pre mňa je to smutnejšie. Že nechce peniaze, že chcú robiť večeru pre ľudia. Ja to beriem pre zrkadlo, že vidíš, že takú 1000 ťahne, vidíš, že to zrkadlo to je tvoje, toto je moje. A príde môj domov, nechá úplne navarené, svoje meso. A musí byť, že odkiaľ si to pobral peniaze, to preho, pár zrkadlo, to kričí Bohu, že vidíš, že to je tvoje, toto je vysiarové.